Pod názvom Memoriál Miroslava Olivu, Igora Slobodu a Milana Šebestu sa v sobotu 21. júna na štadióne TJ Iskra konal už štvrtý ročník tradičného turnaja v minifutbale. Súťažné podujatie, ktoré malo pôvodný názov Memoriál Miroslava Olivu, organizátori z týmu Pláckarov pripravili už po 16. raz. Každoročne sa koná na počesť a zároveň ako pamiatka na troch zosnulých kamarátov, bývalých aktívnych hráčov Iskry Holíč, Slokovu Sudomiřice i starých pánov Holíča. Aj za prítomnosti ich rodičov a predstaviteľov mesta si ich pamiatku v úvode podujatia uctili prítomný minútou ticha. Po príhovore jedného z usporiadateľov odovzdal účastníkom svoje pozdravy a hráčom niekoľko povzbudivých slov primátor Zdenko Čambal. Tohtoročný memoriál mal opäť medzinárodnú účasť. O putovný pohár súperili v dvoch skupinách domáci Pláckari, Hádzanári i starí páni Holíča, Celok Malaciek, Potatranci z Lučivnej a zo susednej Moravy Zlatý výbier Mutenic. Víťazi skupín sa stretli v záverečnom finále. Malacky vyhrali nad Lučivnou najtesnejším rozdielom 2-1. Poprvýkrát vybojovali víťazný titul a minimálne na rok sa stali držiteľom putovného pohára. Obhajca minuloročného prvenstva a 12-násobný šampión tohto turnaja Pláckary sa musel uspokojiť s konečným tretím miestom. Ďalšie priečky obsadili starí páni, Mutenice a Hádzanári. Na záverečnom vyhlásení organizátori odovzdali poháre kapitánom troch najúspešnejších tímov a ocenili aj dvojicu najproduktívnejších hráčov. Cenu pre najlepšieho strelca si odniesol Roman Zaňát z týmu Pláckarov. Za najlepšieho brankára bol aj tohto roku vyhlásený Martin Kapánek z víťazného celku Malaciek.